A tam hore ideme na tie kopce. Tam je kríža. Pozri na to, to je nádhera. Zastavka, lebo jak sme tuto išli. No, makačka. Zdravím vás všetkých ľudkovia, sledujete 4. etapu e-mountain bike West Carpathian Tour. Vyrazili sme z kempu Pacho, z Veľkej Čausy na Chrenovec Brusno, ďalej na Jalovec a potom na Rastočno. A to ty si ten jeden na tom bielom aute išiel? A čumudil? Čistý na nehodu. Z Rastočna odbočíte na Rematu. Od Rematy si to potom musíme vyšlapať až k Tomášovej dolina. Tam je kameňovitý strmáčik. Vyšlapali sme si dlhší, strmší kopec a tu v tieni sme si dali pauzu a nejaké tie fotečky. Nádhera, tak fotko. Tomášovie dolina. Pokračujeme ďalej touto polnou cestou a popri tom sa kocháme týmito krásnymi lúkami. Šlapeme ďalej a obdivujeme pestrosť okolitej krajinky, ktorú tu pomenovali Sklenianske lúky. Rozbitá asfaltka na Maderu. Aja, poď, hýbaj. Nádhera ľudia, pozrite na to. To je nádhera. No, strážovské ne, to je veľká fatra, vidíš? Aha. A tam hore ideme na tie kopce. Tam je kríža. Aha. Tam ideme. Ty vole. Masakr. Tam je ploská. Kríža, asi to bude kríža, nie tá pravou úplne. Aha. Pod ňou je pravosť. Ty vole. Hej. Jak to je Sklenianske lúky. Tu nám s videom nebola jasná tá tabula, že obočsmerne je to 37 km do Skleného a ako vidíte, je to hneď ani necelý kilometr nižšie dole, takže sme nechápali tú tabulu, no ale pokračovali sme ďalej, nič sa nedialo, fičíme ďalej. Každopádne Sklenianske lúky nás pookajali a tešili sme sa ďalej na ďalšiu medziprestávku, a to v obci Turček, ktorý vznikol spojením obcí Horného a Dolného Turčeka v roku 1951. Plán bol jasný, nájsť v Turčeku krčmu, kde sa najeme a môžeme nabiť batérie v bicykloch a odtiaľ ďalej pokračovať cez Kordíky smerom na Harmanec. Tu sme sa potom dohodli na ďalšom pláne a zároveň highlightu dnešného dňa. Hej, hovorím, tak dojdeme. Keď bude treba, rýchlo hodíme bicykle na nabíjačku, dávkneme rýchlo prípade pri tom rýchlo nabíjaní. Dočíme sa ubytovať, najeme sa, dáme večerky, majú otvorené. Keby sme tam aj o 8 si šlapli. Čo?
Prídeme hore, teraz si zobrať všetky do ruksaku oblečenie, vyložíme si veci na izbe, do ruksaku iba to najdôležitejšie, na oblečenie, chceme hore. A o 8 najkrajšie slnko, bude tam hore to bude dlhšie, vieš. Zvyknutý doteraz. No. Bo to zapadá na kopce, ale tam budeme na kopci najvyššie a to krásne uvidíme. Dojednali sme si plán a už nám stačilo iba bezpečí tam doraziť. Keby? Prichádzame do Turčeka a ideme hľadať reštauráciu alebo krčmu, kde sa môžeme najesť, napiť a nabiť batérie. Ty tam možno poradíte, no chceme ísť hore na Kráľovú studňu, ale rozmýšľame, že či nás to potiahne po cyklotrase cez Kordické sedlo. Je to v pohode na bicykle? Tak tento milý pán s NTB tričkom nám veľmi pomohol, za chvíľu vidíte. Tam je len Aha. Tam je len akože pumpa a vercaj. Aha, no však tebe to už aj v Bratislave robilo ešte. Ale to rozhodne nie je jedna vec, ale je tam niečo ešte. Tak tento milý pán nám potom umožnil si u neho v garáži nehať nabiť bicykle. A kým sa nabíjali, tak my sme sa vydali na malú turistiku. Takže nabíjame bicykly u jedného pána, čo nám sám sa ponúkol z Piešťan. A ideme na vodnú nádrž Turček. Dobre. Turistika číslo 2. A včera bola čisto hrebeňová vysokohorská. Dneska bez bicyklov, to musíme dorobiť, bez bajky. Ne. Miestna nám povedala, že tu je veľa medveďov. No, ako vidíte, dole je vodná nádrž Turček. V živote som tu nebol a vypadá to úžasne z hora. Vodná nádrž Turček spolu s nádržou Nová Bystrica je najmladšou vodárenskou nádržou na Slovensku. Stavba sa začala realizovať v roku 1993 a ukončila na jar roku 1996. Vodným zdrojom sú horný tok rieky Turiec a potok Ružova, ktoré sa vyznačujú vysokou kvalitou vôd. Takže ideme územím Turiec. Hej. Volínu presne neviem. No ja to za chvíľu zastavím, ešte napiť sa tak pozriem. Potom si natočím video. Problém je, že my robíme málo kilometrov do takéhoto obedného času. Bolo to naháňame podvečer vychodí. Hej, pekné miesto tiež. A jak sme už vystúpili hore. 785, 95. Tak vidíte, sme vyššie, máme dole vodná nádrž a budeme okolo nej sa napájať do Mokrej doliny. Tak si povedal. No, to už je Mokrá dolina. Tak sme v Mokrej doliny, Mokrá no. dolina končí Turčekom. Krátka prestávka, lebo jak sme tuto išli, tak som si nevšimol včelu na riaditkách a za jazdy ma pichla. A teraz vyťahujem žihadlo, ale prd vidím, takže mi musíš pomôcť. Ale ja som slepý jak patron. Ty vole, ja, tak ona sa sama
časom, vieš, Však sa ide ak sa no, ešte na to, ale nám sa rukavice. Dole ešte vidíte stále vodu nádrž, to bude taký cíp, potom už iba. Pozri na to, to je nádhera. Už bolo pekné. Turec, šupa, nádherné. A sme na Admorskej výške 882. Od Turčeka pokračujeme ďalej Kremnickými vrchmi smerom na Kordíky a od Kordíkov budeme smerovať do Starohorských vrchov na Harmanec, odkiaľ budeme záverečnou časťou 4. etapy pomaly šlapať Bystrickou dolinou vo Veľkej Fatre, ktorá nás povedie až k cieľu dnešného dňa a etapy ku Kráľovej studni, kde sme si už rezervovali izbu. Nordické sedlo. Háče. Úplne háče. Prichádzame do Kordíkov a ideme hľadať reštauráciu či iné pohostinstvo, kde by sme sa najedli a napili. Keďže naše fľašky s vodou boli prázdne, tak sme sa ešte predtým rozhodli niekoho nájsť a poprosiť ho, či by nám načapoval vodu. Dobrý deň. Môžeme vás vyrušiť na chvíľu, vidím, že ste na odchode. Mohli by ste nám troška vody načapovať? Áno, máme. Vyberiem moju, tuto z boku. A prosím vás, nie je tu nejaký krčma alebo niečo? Tuto máte jednu krčmu, taký žltý dom, keď pôjdete vyššie a potom pri obecnom je ďalšia krčma. A už bude otvorená, hej? Tá druhá je až po 4. tá vrchná. Aha. A táto, oni sú doma stále, takže podľa mňa otvoria. Ďakujeme. Takže táto milá pani nám pomohla s vodou, informáciami o pohostinstvách, ale keďže náš hlad nebol taký veľký, tak sme sa rozhodli ísť ďalej. Počúvaj, to mi ešte viac zrka, ja to dám páskou. Kordíky. Walter na Kordíkoch. Improvizuje s páskou, lebo Edka páskou nedočiahne. Herka mu zámok. Dobre, ideme. Na mysli som sa aj pripravil na to, že nám to môže v tom... Nám to môže niekde v tom trmák skončiť, ale to už aj tlačí. OK. Wow, mega krása, to je bomba.
Prechádzame dolinou Cenovo, kde si v mini prestávke obzeráme malú vodnú elektráreň Cenovo v Harmanci. Tak sme v Bystrickej doline, asi 12 km na Kryžov. My ideme na Kráľovú studňu. Príjemný stúpačik. Nejakých 900 metrov výškových. A bude to príjemný chládok. Práve máme za sebou 300 km na ceste z Bratislavy. Priamo v Bystrickej doline. Vyšlape na Kráľovú studňu. No, makačka. No, hore. Pozri. Jo, skala. Tam pôjdeme. Tam hore pôjdeme. Aha. Teraz natáčam. Aha. Nie. Kráľová studňa. Čapovaná pozínka. Na teraske. A sme celý štvrtek. Yes. No a bonus na záver, ešte si pôjdeme pozrieť vyhliadku hore na večeru jelenie ragu a pokračujeme ďalej ku Kráľovej skale. Bez tej plienky to je masaker. Týmto hore, tým radšej sedieť, tak tým lepšie. To som sa pozeral v zrkadle. No nič moc, ty kokso. Červený zadok mám potlačený. Bolo brutál. Tu nás už dobehla bicyklová daň drevených zadkov, ale ani to nás nezastavilo a pokračovali sme ďalej a tešili sme sa ku Kráľovej skale, kde nás čakalo nádherné panorama, ako aj západ slnka. Asi okolo. Tak to teda. Vítaj na Kráľovej studni. Vidíš nás?
Nakoniec sme si ešte dali afterparty na lúke a pozerali sme sa na divadlo padajúcich hviezd. A týmto sa s vami lúčim, ako aj s touto 4. etapou, ktorá nás viedla krásnymi stredoslovenskými pohoriami, ktoré nás preskúšali, ale i pookriali a odkryli nádherné miesta, na ktoré budeme radi spomínať. Ďakujem každému za pozretie alebo aj preklikanie videa. Dúfam, že sa vám to páčilo a vidíme sa a počujeme sa pri ďalšej 5. etape. Čaute!